Gabika Podradská je zanietený učiteľom. Tá vášeň, ktorú vidno v nej, keď učí, keď vysvetľuje, keď komunikuje na hodinách, tá je taká prenosná. My sa povedali, že tá vášeň je infekčná. Je typická tým, že asi ako jediná z učiteľov, čo učia celkovo fyziku, chemiu, v kuse chodí v plášti. Kdekoľvek, neviem, či som niekedy v živote videla bez plášťa na sebe. Viac času tráví s nami ako s vlastnými vnúčatami. Naozaj sme tu veľmi dlho spolu, niekedy odchádzame o 6, keď sú dlhšie cvičenia, tak aj o 6:30. Vadí to aj školníkovi, ale my sme spokojní a za toto ju veľmi obdivujem, že je tu s nami tak dlho. Je to výnimočné, keď vidíte pracovať krúžok v pobedňajších hodinách o 4:00. Je tam čulý študijný ruch v laboratóriu chémie. A to nie len o tom, že ona chce, ale aj tí žiaci chcú. Že je to pekné povolanie, som si to uvedomila a neľutujem dnes, že som sa nedostala na medicínu, ale že v tom školstve sa tiež dá dosiahnuť veľmi pekné výsledky a že keď vidíte za sebou tú prácu a že vás oslovia študenti aj na ulici, takže je to pekné. Nemáte problém sa venovať študentom, keď vidíte, že majú záujem. Tu sa im ten obzor rozšíri a to ich nadchýna. Tie aj laboratórne cvičenia, ale aj vôbec to, ako si to prešli. Ten kurz 3 roky majú chémiu, už v tom druhom roku sa prihlasujú na seminár a vlastne zistia, že tá chémia má svoje čaro. Predtým som sa viac venovala fyzike, olympiáde, no a tam zase mám študenta Ivana Gregu, ktorý tiež sa nadchol pre fyziku. Pani učiteľka Podradská ma učila na strednej škole fyziku a chemický seminár. Viedla ma k prírodným vedám, či už na hodinách, alebo mimo školy na krúžkoch. Pripravovala ma na celoštátne kolo chemické olympiády, potom na európsku a medzinárodnú fyzikálnu olympiádu. A vďaka týmto skúsenostiam som potom prišiel študovať tu na Cambridge. Poznám ju aj ako veľmi milého a pozorného človeka. A teraz 5-6 rokov po strednej sme stále v kontakte a dobrý priateľa. Pani učiteľka, blahoželám k nominácii na toto ocenenie. Ten je úspešný študent, čiže ten sa dostane napríklad aj na to celoštátne kolo, ktorý dokáže sám na sebe pracovať. Teraz mám nádejného študenta, Ríša Grešáka, ktorý vlastne od prvého ročníka vždy robí kategóriu vyššie. S pani profesorkou máme takú dohodu, že ja budem vyučovať a tým vyučovaním zistím vlastne, aké mám nedostatky v tej danej problematike a týmto spôsobom sa ja viem posunúť. Dlho som mal dilemu, či pôjdem študovať medicínu alebo chémiu, ale na týchto krúžkoch som zistil, že chémia je to, čo ma baví viac. Myslíme si, že vďaka nej sa nás ročník dostane na vysnívané školy, či už to je medicína alebo inde, a taktiež na jednotky zmaturuje. A neskutočne si vážime jej čas, ktorý nám obetovala, a aj to, ako obetuje vlastne svoj čas viac nám ako svojim vnúčatám. Napríklad aj teraz nám napieka koláč, ktorý mohla dať svojim vnúčatám. Keď si zoberiem, že takáto cena existuje, čo mňa veľmi prekvapilo, že niekto ma nominoval na takúto cenu, ale je to také pohľadenie pre dušu, že tá vaša práca, ktorú dávate do toho a ten čas, ktorý dávate do toho, že to aj prináša ovocie a vlastne aj z hľadiska celospoločenského.